Zdravím vás priatelia Rideri všetkého druhu, moje meno je Relix a vítam vás u svojho definitívne úplne prvého videa na svojom kanáli z hry Pokémon Revolution Online. A je tu so mnou veľký Dodo. Čaute, zdravím vás všetkých, je tu Dodo. Takže, ako si môžete povšimnúť, začíname tam, kde sme minule skončili, pri Normanovi. A v dnešnej časti by sme sa chceli dostať do Rust Brawl City, ako si môžete všimnúť tuto, a poraziť lídra miestneho gymu, kým by mala byť samotná Roxana. Pokémon, takže ideme sa porozprávať s Normanom, čo ty na to? Môžeme. Som zvedavý, čo nám tatko povie. Čiže, well, if isn't it Relix, takže som to ja, vidíš. Čiže videl som tvoje zápasy, máš veľký potenciál. Ale čo? Keď získaš viac skúseností v hojene, môžeš sa vrátiť a budem rád s tebou zápasiť. Potom... No, musíme sa vrátiť, až keď budem mať 4 odzvuky alebo koľko. Nemal to byť náhodou náš otec? Áno, aspoň hypoteticky, hej. Neviem, či biologicky alebo nie. Ale nejak moc rýchlo nás odpísal, nezdá sa. No, však prečo nie. Každopádne teraz musíme prejsť cez Pendlebury Woods a úplne na sever až do Rustboro City. Ako si môžete povšimnúť, už sme trošku trénovali. Ja som si chytil Raoca, čo sme si slúbili v minulom videu. Mám samca, takže Galejca chystá. Mám na ňom pripravený Odd Incense, čo by malo zvyšovať Psychic Type Movey, pokiaľ sa nemýlim. No jo. Už utekáš? Jo? Už utekáš? Jo, ja už... Ja už som porazil toho tým Magma Granta. Really, nigga? Aha. A ja sa tuto pomaličky zaberám trénermi na pláži. Ešte som neni ani... Oh, shit! Ešte som momentálne neni ani v Rust Brawl Woods, takže... Oni sa to práve objavil tým Aqua Grant. Z ničoho nič? Hej. Zaujímavé. A to som tým Magma Granta a objavil sa tu nejaká druhý Grant. Ale nerašuj to dobre. Chceme ísť pomaliť. Prečo nie? No to je aj taký... Sme tu nejaká stáli už celkom dosť dlho. No. Dobre. Hneď som za tebou, len som chcel tuto ešte poraziť týchto pár trénerov. Týpek s Magikarpom. Oni sú spolu proste, tí Aqua Magma Granti z nejakého dôvodu. Zistíme z akého. Tak, ako si môžete povšimnúť, v mojej zostave sa nachádza Torchic, Lotad, Ralt a Surskit. To Surskit asi postupom času vymením, len mám ho kvôli Roxane, lebo človek nikdy nevie, či sa môže podariť poraziť s Lotadom na desine a Torchic by mi moc nepomohol. Uvedomuješ si ale, že Surskit je Bug type a teda je voči kamenným Pokémonom. A-oh, to som si neuvedomil. Really, nigga? Ach, bože, ty si beznadejný. Stáva sa. No, nevadí. Tak aspoň trochu niečo pomôže, hádam. No, dúfaj v to. Tak ako jediný útok, čo vie, je Bubble. A Quick Attack. Tak to... No, to je také, že no. Tak Quick Attack mi moc nepomôže proti Rock-typom. Ale ten Bubble aspoň niečo. Aj tak najhlavnejšieho tu mám toho Lotada. Ale neviem, či máš pri sebe nejakého Zigzaguna alebo také niečo, ale mal by si si naučiť Pokémona Cut, aby si sa mohol tu nejaká dostať ďalej v lese trošku. Pozriem, ktorý z mojich dokáže Cut. Viem, že Lotad to nedokáže, Torchic asi... Oľala! Tu sa môžeš naučiť Gunkshot za 9 litrov. Super. Môžeš sa naučiť Mudkip Gunkshot? Nie. Tak nič, ale myslím, no. Že Gunkshot je fyzikál útok. Budem sa musieť vrátiť do Pokécentra a zobrať si tú pučienu, čo som chytil. Viem, čo sa vie naučiť pučiena krát. Uľala, to je nejaký... Dúfajme v to. To je nejaký dutý strom. Dodo, mohol by si prestať rašovať? Ne.
Už je mi jasné, jak nazvem túto epizódu. Hej. Rusher Dodo. No jasné. Ako si môžete povšimnúť, tak mám tu aj ralca, ale to je female. Ja. Takže tam mi moc nepomôže. Ale tak, vždycky sa hodí do zálohy. No, kým sa ty budeš tam ty motať, tak ja sa idem tu nejaké poprechádzať. Kúrenia, no, pičina sa nevie naučiť, kat. Tak idem chytiť zigzaguna. Iné mi neostáva. Kým ty sa budeš tam zabávať, tak ja sa idem tu nejaká prejsť po tomto labirinte. Dobre, ja to tu seknem a chytím si jedného. Dobre, tak sme tu späť, pred Petalburg Woods, vstupujeme donútra. Dodo zatiaľ prechádza labirintom, ktorý sa tam nachádza, tak uvidíme. Ako si môžete povšimnúť, zigzaguna som si chytil. Už druhý samozrejme. Lebo v vojne som jedného... Lebo v kante som jedného už chytil, tak si ho naučíme túto kat. A ideme. No jo, zigzaguna, Linon sú celkom dobrý na, tak na tieto HM-k. Ale rozmýšľam, že čo v tomto labirinte mohlo byť. Ako našiel som zatiaľ hromadu berries, akože fakt, že hromadu. Máš na tých kríčkoch, že po 7 až 9 kusov. Zaujímavé. Uver. Akože to tu veľké, akože to tu celkom veľké, na to, že to je taký malý strom. Mm-hmm. A ja by som sa chcel ešte vrátiť ku komentárom pod minulým videom, čo väčšina z vás, no dosť veľa, ak to môžem povedať, tam zväčša píše prvý. Ako... Neviem, o čo vám ide, ale únosy môžete hrať... A to je ktoré sa neoplatí vyjadrovať. Ale únosy môžete hrať s kamarátmi a tam hovoriť každému, že ste prvý. Toto to nikoho nezaujíma. Hovorím, že to je téma, ku ktorej sa veľmi neoplatí vyjadrovať. Tak väčšina ľudí to tam už píše už na schvál. A taktiež... A mimochodom pre všetkých, ktorí ste taktiež veľmi zvedaví a asi by som to mal začať pod videa písať, hráme na blue servery, na modrom. Áno, dneska som to už jednej osobe už odpisoval, lebo sa to pýtala pod minulým videom. No jo. A taktiež by som sa chcel poďakovať aj tým 9 odoberateľom, ktorí sa na mojom channeli objavili ešte predtým, ako som tam vydal akékoľvek video. Oh, nemáš sač. Ja si to veľmi vážim, áno, viem, že si tam bol aj ty. Všimol som si. Čak, aby ešte ne. Čak, to by si ma nahňal. Dobre, toto blúdim by si... tu. Chodil som, blúdil som a ešte stále blúdim a netuším, kam idem. Toto mohol by si prestať blúdiť a počkať ma, lebo... No ja furt som v labirinte. Ako teraz sa to nevidím tak skoro. Ale akože nemali, asi sme sa nemali veľmi zdržať, keď sme dotýli do toho Petalburgu dneska. No. Petalburgu ja Razbora, pardon, už sa to aj mne mýli. Petalburg bol dole. No. A mne sa ale veľmi často stáva mýlim, že sa takto pomýlim. Asi tu už nič nebude zrejme, takže teraz... Jo, ešte budeš tu nejaká dosť potrebovať flash, mimochodom, ale to... Flash by som mal mať, tak nemám. Ale mohol by som si to dať na auto, teda na miesto surfu. Ja som to dal na ralca. Na ralca? Nech tam má nejaký ďalší útok. Neviem, skúsim, či tu prejdu chodbu a idem odtiaľto preč. Lebo už sa sám netuším, že kde som. A som ako si stratený vo svojom svete. Došiel sem za mnou Aquagrand, jak si povedal. Takže idem pomôcť ešte, tohto porazíme. Pučiena, level 9. No, Pučiena, no. Pohoda. Ešte, že nemám prvého toho ralca, lebo... To by som bol... Myslíš, že to nespravil, no? To by som bol... na zlom mieste. Možno by som sa to dostal aj bez toho escape rope-u. Escape rope-y sú drahé. Ja neviem, koľko... Nejde otvoriť počas zápasu backpack? Nejde. Lebo to by potom by si mohol si dohýľovať Pokémonov ako mimo kolo, to by bolo ako čitovanie. Jak to hovorí o tom, no. Jak to hovorí o tom, že ma poznajú z Jota ako šampióna. A tak som nepotreboval escape rope, jej! Som vonku. A ono by tu niekde mal... Jojo, ono by tu niekde mal byť ešte item dakde, ale... Nie som si istý, kde presne.
Dobre, posúvame sa ďalej. Toho šromiša si pravdepodobne chytím. Neskôr. Aj Slakuta. Ale tak... Tam rúžového rare Pokémona neviem, aký tu je. To sa priznám. To tiež netuším. Freddyho napadneme, prepadneme. Ninkáda! No, on má dve Ninkády. Hej. A toto je malé v Emeralde. A môže byť, že to tak ako pomixované tlaka, tie dve hry. Oni si to urobili podľa seba. Väčšinu, čo som si všimol. Aj to s tým volím si podľa seba spraviť, lebo to by nemali ako spraviť to, ne. Aha, tu si. Čau. Čo je tu ďalto? Hej, ale... To sa, ale hovorím, že jediné, čo som v labirinte je sú berries, takže sa ti tam až tak neoplatí. Potom tam pôjdeš asi za kamerou, keďže sa budem tady vrátať. To je ten človek, ktorý ti predá gangshot? No. Ale to nemáme zatiaľ si predpokladám, na ktorého pokladáme dať. Jaký je to vôbec move? Čože? Jaký je to type? Poison. To je myslím, že physical poison type útok. Tak to nemáme na koho dať. No. Inak za týmto berry houseom, či čo to je. Ja som tam ešte tak není. Máš... Ja viem, ale môžeš nájsť 3 itemy. Či flower shopom, či čo to je. No proste. Tak tam máš aj tie skryté... Oh my god! Počkaj, nič nehovor, ja som hneď tam. To je flower shop, mimochodom. Moje židiacké srdce práve zaplesalo, ale nemôžem nič z toho zobrať. No, škoda. To sme sa čo obidva potešili, ale tak nič z toho není. Asperberry, aaaaaa! Má gimme 5. Asperberry? Asperberry rozmrazujú. Tak ako... Ako... V pohode. Čo ti akože oplatí? Ja ich nepotrebujem. Pozriem ti, koľko ich mám. Tie buffy. Premožiteľka upíru. Asperberry, počkaj chvíľku. Asper nemám ani jednu. Aha. No, a to rozmrazujú. A to Pokémonu rozmrazujú tie berries. Tak som si zobral. Tak ako o peniaze nemáme vôbec núdzu, tých máme dosť, viac než Dodo. O stovku. Takže sa nesmej. Aha, tu je skrytý item. No, tam sú dva skryté. Prečo sa neviem hýbať? Tam je skrytý ešte item. Úplne tam hore, ešte potom úplne tam hore jeden skrytý item, aha. Tak na to nezabudni. Mohol by som si pozrieť na videách, že kde sa nachádzajú približne v tejto oblasti skryté itemy. No takisto som si to pozeral aj na Jote, aj na Kante, kde sa nachádzajú skryté itemy. Ach jej. A vďaka tomu som našiel aj dosť veľa modrých pokeballov s Pokémonmi. Vieš o tom, že už sme pri Rustboro City a ty to stále rašuješ? Nie. Yeah. Už nám stačí prejsť cez most, pokiaľ je to tak, jak v Emeralde. Ja si myslím, že nemáme problém stihnúť dneska Roxanu. Veď natáčame koľko? Ani nie pol hodinu. A mne sa zdá, že trošku sekla hra. Dobre, my sme späť a musel som sa logoutnúť, lebo mi to nechcel naskočiť a... Už ho nemôžem poraziť, tak nič. Ale aj tak nič silné podľa mňa nemala. Tak ideme proti Káre. Alebo Kejre. Inak tie dve dvojčatá na mosti nejdu, ono nejde s nimi bojovať nejakého neznámeho dôvodu. S nimi si mal tuším dať double team. Double battle, no ale tu nejaká double battle nie sú. Škoda. No ako ja mám double battle, ja mám strašne rád. To by bola najväčšia zábava asi. Dokonca aj keď som už mal ako postgame v Pokémon Diamond Pearl Platinum, tak tam je také niečo ako Battle House alebo čo. A... Dobre, mali sme menšie problémy technické, ale to sa vyriešilo hádam, tak uvidíme. Do doma to počkal samozrejme, dobrý chlapec. Mám taký dobrý chlapec. No poď už ty. Ideme ďalej. Ten Golden Fisherman má tiež... On má troch Magikarpov, dvoch Feebasov a Beezla. No, to nebude ťažké.
Možno som si na to mohol vziať aj toho Lotada, aby som ho vyexpil trošku. No, možno, lebo nájdeš si... By the way, keď pôjdeš potom nechoď rovno do Rastboro, ale choď tam napravo hore a tam máš item tam by mal byť schovaný. Item. Tam by mal byť item aj podľa Emeraldu. Takže tak nejak. Dobre, ja si svičnem na toho Lotada, keďže Magikarp nič moc nemôže, tak aby som si vyexpil aj jeho aspoň trošku, možno o jeden level. A mimochodom, naučil som si ho Surf a Ice Beam. Zobral som si príklad z Doda, keďže pravdepodobne Lotada budem používať. Mm. Som zvedavý teda. A ja som práve teraz urobil takú chybu, že som použil na Magikarpa Surf. Našťastie mu to dalo instakill, ale tak... Keby tak Magikarp nie je nejako extrémne silný Pokémon. A aj Surf je dosť silný útok. Tak bude 10 base damage, hej. Uh-huh. Jaký je Feebusty? Viem, že Water a druhé má čo? Keď mu Absorb nedáva... Water? Aha, no, nedáva. Dáva mu super efektív, tak som si myslel, že nedáva. Tak som si zlepšil. Feebusty normálne Water. Aj Milotic je čistý iba Water type. Uh-huh. I keď jeden by čakal, že mu dajú som Fairy, že mu dajú Fairy typing, alebo čo? Uh-huh. Malá morská princezna. To skôr štarterovi z, no. z Sun and Moon. Bohužiaľ. Ale škoda, že pre ňom nespravili dve verzie, že ako male a female verziu, lebo takto vyzerá ako female strašne. No a učíme sa Mist. Kde si teraz? Stále pri tom Golden Fish. Ja, tom... Tak. Rozmýšľam, či sa naučím Mist alebo nie. Už ty musíš vedieť. Asi skôr nie. Mám Ice Beam, to mi stačí. A Mist aj tak není damage-ový útok. Tuto na takže, ja už som v Rastboro City. A je tu babka. Nejaký Bob? Nejaký Bob? Ultimate Extreme New Trainer. Shit. Sekal ti mikrofón. Aha. Dodo, taká jedna vecička. Ja som ti toto robil počas videa. Čože? Ja som ti takto rašoval počas videa. Ne, viem o tom, možno. Ja som ti takto nerašoval počas videa. Takže. Neviem sa vykopať od tohto. Do Rastboro City sme mali vstúpiť spolu. Epic fail. Nevadí. Epic fail. Dobre. Mm-hmm. Toto určite dám. Tu mám pána Pinga nejakého. Dokonca. V koši nič nemá. Táto moderná generácia už v koši nemá nič. Škoda. Ty žebrák. Každý sme niečím. Ja už nakrbím zbesilená, kupy. Mm. Čo taký si kupuješ? Hyper poučný ešte nemôžeš. Nie, ale to sú super poučný, čo sa akože viac než dozíde. Super poučný? A navyše poučný nepotrebuje. Najvyššie poučný nepotrebujem, lebo ad 1 ich mám 15 a ad 2 mám ešte 17 citrus berries. Cool. To je taká upokojujúca hudbička tu na tá hra. Oľala. Túto misiu pôjdem spojiť inokedy. Oľala, na dvakrát. Choď do toho obchodu určite, kámo. Áno, pôjdem do toho obchodu, keď prestaneš rašovať. Potom sa nedostaneš senka nikdy. Nehráme Counter-Strike. Ja Counter-Strike som v živote nehral. Ja viem. Do tohto malého. Začal mi, že ho hral spolubujúci na byte. Aha. Si akože vypočul niečo. Oh. Ja som zbohatol o 10 tisíc. No. To ti dalo akože free 10 tisíc. A ešte aj free poučný a free pokébaly. Uh-huh. A už mám do... Dobre, 150 tisíc mám už zase na účte. Hm? Dobre. Toto mi je na nič. Maxa tu máme, čo dávaš ty? Full swipe. To je dobrá vec. S tým sa najlepšie... Oh, ešte som to aj dostal. Super. S tým sa najlepšie XP. Zlé miesto.
Sám som sa naučil, že najlepšie sa pri rýchlych Pokémonoch XP tým, že pôjdete na nejaké miesto ako napríklad Dragon's Den alebo Mewtwoová kejvka, kde sú najväčšie levely Pokémonov a tam použijete nejakého Pokémona s Fallswipe-om. No a stále ho budete Fallswipe-mi hitovať, až kým vám toho Pokémona nezabije a neostane mu jeden život. No a potom s akýmkoľvek rýchlym Pokémonom, či už máte na ňom Quick Attack alebo Sucker Punch, to je jedno nejaký, ktorý začína prvý, použijete a máte zadarmo veľa expo. Tak sa napríklad, tak sa dobré XP napríklad tá ráta tá na level 80 do hojenu. Lebo tá má hneď na prvých leveloch Quick Attack, tak si pôjdete na nejaké takéto miesto, napríklad na ten Dragon's Den, máte level 2 Rattata, porazíte nejakého level 50, alebo to je, aké sú tam levely. No a... Tak okolo 50-ky, no. No a behom chvíľky máte aj o 30 levelov hore. Neviem, čo si tu nakúpim, asi skôr tie Escape Rope možno. Také 3, tie sa zídu vždycky. Poušnou mám Habadej. Až tak veľmi som to nebol. No dobre, kde sa nachádzaš? Poď pred ten obchod. Ja som v jednej budove teraz. Je tam ten karatista? Áno, a máš taký quest, áno, že musíš tieto budove nájsť 10 tiskrát skrytých zvítkov, no. 3 ja som šiel jeden. 2 hodiny. Neviem, či to chceme. Ja, jeden ti ukážem, kde. No kde? Ako máš... O, tu, kde stojím teraz. Tu v tejto stoličke, alebo? Áno, nie. Tu, kde stojím. Tu teraz, kde som. Aha, to tam sú akože takto hypnuté. Tam... Áno. Fúha, tak to sa mi teraz určite nechce plniť. Tam by mal byť. Poďme pozrieť na ten gym, Dodo. Kašne, ja to urobím za kamerou, keď tak. A aj tak nechce ti tam nič silné, dať, čo ti tam chce dať? Nejaký punch, už som zabudol aký. Dynamic punch. Dynamic. No dobre, budovy si prezrieme potom, ideme najskôr do Pokécentra, vyhealujeme sa a ideme si pozrieť rovno... Poď sa tu určite ...ten gym. Chceš ešte do gymu? Tuto s ľuďmi v Pokécentre. Gym, tu je. Tento traveler a Hook hovoril o Sinnohu. Zaujímavé. Hej. Aha. Mm. Že tam bude chcieť ísť. To si ešte počká, lebo čo som videl mapu, tak... ...ešte majú ďaleko od ukončenia. Dobre, toto nie je nič no, také dôležité. No... ...mu gymu teda? Idem k gymu, poď aj ty. A počkaj tam, aha, ty si už tu. Dobre, čo hovorí tento pán? Čakaj! Ježiš, to je to všetko trvá strašne. Zvykaj si, ja to chcem poriadne hrať. Aha, jasne. Ty všetko rašuješ. Dobre, helper tu iba povie pravdepodobne, no, že rocktypy. Ideme na to? Tak, poďme. Ja si toho Lota dám XP. Zákočnáka nebudú tréneri. Budú, mali by byť dvaja alebo traja. Mali by byť dvaja alebo traja podľa toho, aká verzia by toto mala byť. Onyx. Onyx. Inak, ja mám v Pokémon Go Onyxa teraz ako Bobbyho a potrebujem na ňom zbierať candies. Len problém je ten, že za jeden candies máš až za 5 km chôdze. Hádaj čo? Hádaj čo ja? Podľa mňa evolúcia. Olala. A pozeraj na mňa. Olala. Dobre. Máme Lombrého. Brock Cosplayer, umrel som práve. To vážne? Tak to je hustý. To je hustý. To je fakt zaujímavé. On ešte hovorí to isté čo Brock. Aha. Ty, no a 100% nebude mať Geodude a Onyxa. Tomu ver. Fú, ale Marston by akože hodne silný. Ja si ich tu dávam. Brock Cosplayer, fú. Jo, maj toho Onyxa. No však ja viem, ja už som ho dal. Jaký máš level? A ja. Dobre, ideme Momentálne... sa vyhýl... Pôjdeme sa asi vyhýlovať a hneď sme späť. Dobre, tak sme späť po vyhýlovaní Pokémonov a sme pripravení poraziť Roxanu a získať prvý gym. Več. Jo. Ideme na to. Ideme na to. Po Pokémonu iba takže klasika. Aha, takže Geodude a Nosepass.
Toto bude ľahké. Toto bude easy s tým surfom. Aha, asi to, znie, to už môže niekomu znieť ako čítovanie, ale iba využívame možnosti. A spomínali na sepas. Ty bolo tie XPčka. Koľko sa a tam máme ešte ten Mystic Wood. Tam máme ešte ten... Ty bolo. Dobre, viem, že má rok o mne. No sepas prežil jeden útok, zostalo mu málo životov, ale... Maj sa. Ja už som že na leveli 18 teraz s maštapom. Ja mám level 17. Momentálne a dostal som štrový odznak. To isté. Jej! Juhú, Stone Badge! Toto bolo ešte ľahšie ako na konzoli. Vidíš. Tak som zaujíš, či mi ten helper predá nejaký oné. Mal by pravdepodobne. Rocktomb? Mm. Hej. Škoda, že nie Stone Badge. Jeden, to zíde. Škoda, že nie Stone Badge. Ale berem si, to sa zíde. Cool. Ja som si tiež zobral jeden. Pravdepodobne si ho dám na tajnú zbraň. Dobre, poď sem ešte, nejdeme ďalej, Dodo, už to ukončíme. Pozde. musíme ísť teraz do oného. Senka do... No. Tak poďme sem a ukončíme to, poď von, Dodo, a neštuj ma. Však nezatáčame až tak dlho. Kde si? Tu som. Si ma prešvihol, nie. Si priamo pred budovou. Nevidím ťa. Tu nevidím som. Ťa. A už teraz sa vidím. Tak sa postavíme a ukončíme to. A ja budem mať prácu zostriedať a pravdepodobne hneď pôjdeme natočiť aj druhé video pri Dodovom. No tak nekecaj a nadšenia. Poď, lebo ja nemám toľko času. Lebo ja nemám toľko času teraz. Hej. Má dosť tlačí čas. No dobre, tak to ukončíme. Takže. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, že ste to tu so mnou a s Dodom vydržali. Na budúce... Jojo. Budúce videjko bude uňho na kanáli, takže kanál... To si musel urobiť. Dobre, budúce videjko bude uňho na kanáli. Ty ma rozosmieraš, počúvaj ma. Neštvi ma už. Toto bude taký cancer. No dobre, čo si dostal za nápad? Nedaj ma im to otázničky, stačí. Dobre, máme tu Doda, ktorý sa hrá s nastaveniami v sociálke. Keby niekto nevidel, tak tuto sa nachádzajú emócie. Emotikony. Emotikony, aj. Presne. Takže ďakujem, že ste to s nami no, dvomi vydržali. Jo. Ako som už povedal, ďalšie video... Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like. Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like. Presne. Ďalšie video bude u mňa, pretože Relek sa nevie vykoktať. Musím troška pomôcť. Áno, musíš aj pomôcť, keďže to robíš naprieky. No dobre. Mimochodom, písal som si ja aj s Nixin, takže vyzerne, že Nixi bude natáčať aj s nami. Neviem síce, či za každým, ale bude s nami natáčať. Boli by sme za to boli radi. Tak. No, ako jo, už jo, Dodo boli povedal, radi. Ako už Dodo povedal, ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, po prípade odber. Kľudne aj komentár, ak náhodou uvidíte, že by sa vám niečo nepozdávalo, môžete ma opraviť, lebo som v tejto branži úplne nový. To je vidieť aj na mojom správaní. Budem rád, keď mi budete písať nejaké rady, čo by som mohol zlepšiť a tak. A čo sa týka komentárov, v najbližšej dobe plánujem otvoriť jednu sériu, takže by som bol rád, ak by ste mi napísali akékoľvek otázky na moju osobu, pokúsim sa na všetky odpovedať, na ktoré budem vedieť odpovedať. Toto prestan s tým dislajkom. No pokúsim sa na všetky odpovedať, ako som povedal. No a čo viac už dodať? Budeme sa tešiť do ďalšieho videa. Takže, ľúči sa s vami Dodo ako určite. Poď. Jojo. Takže no. Ja sa viem tešiť do akéhokoľvek ďalšieho videa. Tepero. No a nezabúdajte, každý z nás je vo vnútri Raider. Len ho objavte. Nezabudni ho v sebe objaviť a nájdi svoju cestu. I am Rider, the Pathfinder.